Je tu ďalší diel série Code Combat Junior. Začínam level číslo 148. Code Combat. Takže máme tu 3 potvory. Takže môžeme dať cyklus, že opakuj 3-krát. Trikrát zaútočím smerom nahor. Znova. A ešte raz. Potom sa 3-krát budem uzdravovať, pretože mi zostane jeden dielik. Takže uzdravuj prvýkrát. Druhýkrát. Tretíkrát a presuniem sa doprava. Mohlo by to byť. Vyskúšame to. Nejako to slabo som sa uzdravil. Zaútočím. Asi treba 4-krát. Takže zvyšujeme to na 4 útoky. 4 útoky a 3 uzdravovania. Tak to je to správne. Jeden dielik života mi vždy zostane.